Zdravím priatelia a vítajte pri sledovaní 3. dielu návodu na program Sun Broadcaster. Po zverejnení prvých 2 dielov, kde sme si tak zbežne vysvetlili nejaké tie funkcie, ste ma doslova zabombardovali mailami a otázkami, požiadavkami, ako ďalej, ako si program nastaviť, ako s ním pracovať. Ja sa priznám, že som sa až teraz po veľmi dlhej dobe dostal k tomu, aby som pre vás nahral návod číslo 3 alebo v poradí 3. Priznám sa, že nebudeme si teraz veľmi vysvetľovať nejaké funkcie jednu po druhej, ale chcel by som tento 3. návod urobiť asi tým štýlom, že si program nastavíme z prázdneho softvéru po takú by som povedal hraciu skrinku, alebo si ho doslova budete môcť použiť pre svoje internetové rádio. Tak poďme hneď na to. Ak si nainštalujete Sun Broadcaster, momentálna aktuálna verzia je 4.7.3. Ak máte verziu nižšiu, vôbec nemusíte smútiť, nejak výzorovo alebo funkciami sa to doslova vôbec od seba nelíši. Odporúčam mať verziu 4.2.2, pretože je to jedna z posledných verzií, ktorá sa ešte dá nainštalovať v úvodzovkách len so sériovým číslom. Verzie potom všetky už potrebujú aj internetovú aktiváciu od výrobcu, no a ak nemáte viete čo, tak to vám potom po niekoľkých dňoch nebude fungovať. Sun Broadcaster ja som už používal, mám tu históriu nejakých skladieb, vôbec si ju nevšímajte, ak vy si nainštalujete úplne čistý program, tak budete to mať toto okničko histórii prázdne. Ak by ste chceli vidieť, ako program funguje a ako sa dajú využívať všetky jeho možnosti, ktoré si určite popíšeme aj v ďalších dieloch, tak sa prihláste na stránku www.tvojradio.com. Už sme si aj v minulých dieloch ukazovali, ako to funguje, ale ešte vtedy zďaleka všetky funkcie neboli spustené. Stránka je teraz nová. Tvojradio.com niekedy vyzeralo úplne inak. Ak si všimnete, tu v hornom menu máte položku rádia. Ak by ste ju náhodou nevideli, tak sa treba zaregistrovať tu a prihlásiť. Zatiaľ je to voľné. Tu je 6 rádií, ktoré momentálne hrajú. Ja si nakliknem napríklad rádio Dance. Všimnite si, všetko je to riadené Sun Broadcasterom. Ukážem vám kompletný zoznam skladieb, čo hralo, čo hrať bude. Môžete si vyberať pesničky na želanie. Nakliknete si zoznam a vyberáte si zo stoviek a stoviek skladieb, ten zoznam nekončí, je tu zobrazených skladieb 25, to znamená po stlačení Next sa vám ukáže ďalšia 25 skladieb, dáte si, ja neviem, napríklad Black Eyed Peas The Time, klik a pesnička bude odohratá, tu môžete napísať napríklad aj nejaký pozdrav, napísal, ja neviem, Milan a nejaký odkaz pre všetkých bude, ja neviem, ahoj a to je všetko. Zobrazí sa to potom v práve hráme tu nad hore albumom. Všetky tieto funkcie si môžete vyskúšať, je to úplne zadarmo, pesničky si môžete hrať v každom rádiu, aké chcete, tak je to nastavené. No a ako som povedal, všetko toto je riadené Sun Broadcasterom. www.tvojradio.com. Tam to nájdete a ja vás pravda, že v našich všetkých návodoch naučím, ako si to urobiť. Sun Broadcaster máme tu pred sebou, je to prázdny program, ako sme povedali, jeden prehrávač, druhý prehrávač, poďme si do neho nahodiť nejakú hudbu, objaví sa vám tu, myslím, prázdne políčko track, ktoré si veľmi jednoducho pravou myškou premenujete. Ja to nazvem napríklad na Dance Remix, teda Dance Remix, odklepneme a máme tu možnosť, teda čo máte nakliknuté tu hore, to sa odzrkadluje tu v tomto spodnom okničku. Keď dáte len plus, tak sa vám nahodí pridanie skladby, preto odporúčam vždy otvoriť šípku a add directory, to znamená, že pridáme celý adresár, nalistujeme, kde máme nejakú hudbu, tak napríklad ja ju mám napríklad tu, OK. Toto políčko znamená, že bude brať do úvahy aj podadresáre, ktoré tam sú. To znamená, ak by náhodou tu nás ste mali ešte viac tých podadresárov, ako mám napríklad, ja tu v 90. rokoch mám dohadzované ešte zo starého počítača. Napríklad tu mám tiež zo starého počítača nejaké veci. V československých mám pridávané napríklad ďalšie veci. Nevadí, stačí to dať do adresára a on si to automaticky všetko preberie.
Nezalknite sa, ak vám ukáže len nejakých 200 skladieb, tá databáza sa bude stále a stále zvyšovať, tu by ich malo byť okolo 600, asi až 800 skladieb, treba chvíľu počkať. Dôležité je, ako som povedal, mať skladby nielen dobre nazvané, to znamená napríklad Elán, medzera, mínus, medzera, názov skladby, pretože ak tam nebudete mať tie medzery, tak to bude zlé, môžeme si to hneď aj ukázať, len tak v rýchlosti. Vezmem napríklad Icon, vezmeme Icon right now, pravou myšou dáme Song Info. Tu si všimnite, ako je tá skladba nazvaná. Icon je názov, potom je medzera, mínus medzera a názov skladby. Tam už potom opäť nejaké medzery môžu byť. Ak by ste tu medzi týmto mínusom nemali žiadnu medzeru, on to nerozlíši, lebo podľa toho automaticky urobí Icon a titul skladby je na. Ostatné veci si on bude, pravda, že všetko čerpať z ID3 tagov, preto treba mať aj tie ID3 tagy v poriadku. Software na to vynikajúci, ja používam dva Filebossa, teda Fileboss, kde premenovávam hromadne všetko len na veľké, lebo kto by to premenovával postupne. A druhý program MP3 tag, kde môžem editovať MP3 tagy a z názvu môžem MP3 tag vyrobiť, alebo z MP3 tagu môžem vyrobiť názov. Tiež to nemám chuť niekedy prepisovať ručne a hlavne môžeme dať fotku albumu v MP3 tagu do tagu skladby, aby ste to nemuseli dávať. Určite tu na nejakých týchto skladieb bude mať automaticky fotku, tá bude zobrazená potom tu. Ja teraz naozaj z hlavy neviem, ktorá skladba fotku má a ktorá skladba fotku nemá. Je to inak veľmi jednoducho editovateľná záležitosť. Teraz skúsim ešte jednu naposledy, možno nejaká fotka tu bude. Nie je, dá sa potom obrázok nahrávať tu a spravovať. Ukážeme si. Zatiaľ vidíte, že máme nahraté skladby. A veľa ľudí si povie, dobre, vezmem skladbu, hodím si ju sem napríklad do Qboxu. Qbox je ako keby zásobník. Ako v pištoli máte zásobník na náboje, tak Sam Broadcaster má Qbox, z ktorého ide buď do A alebo do B skladba. To znamená, nemusel som ju hádzať do Qboxu, ale mohol som ju teoreticky chytiť. Napríklad túto chytím skladbu a hneď ju hodím sem, dáme si nejaký ten play, aby nám to hralo a už to hrať bude. 10 sekúnd pred koncom skladby, čo vidíte tu, sa načíta ďalšia skladba do zásobníka. Ja tu mám nahratú ahu, ale takto ešte z toho, že ja ten program používam, takto to bude ako prázdne u vás, tak môžeme si to nasimulovať. Dokonca zostáva nejakých 30 sekúnd, 16 15, 14 a tak ďalej. A všimnite si, a 10 sekúnd už bol Icon automaticky nahratý a premixne sa to automaticky. Úplne nádherne sa to premiešalo s tým, že Sam Broadcaster nemieša skladby tak, že jedna skončí, pauza, alebo bez pauzy a ide ďalšia, ale mieša ich do seba. Nemieša ich ako disc jockey na diskotéke, nedodržuje beat, teda rytmus, ale snaží sa tie skladby mixovať tak, ako treba. Nastavuje sa to všetko v konfigu, o malú chvíľu si ukážeme. Tak, ale teraz my potrebujeme, a to je veľký problém, ktorý ste mi písali, že čo teraz? Qbox je prázdny, keď sa skončí pesnička, prestaneme aj hrať. Možno vybehne aj také okno, v ktorom povie počítať, že si nemá vybrať akú skladbu, pretože priority sú, keď si prebehneme trošku, máte tu playlist a tu sú priority. Nehraj ten istý album každých 60 minút. Nehraj toho istého umelca každých 120 minút. Nehraj tú istú pesničku každých 240 minút. Nehraj ten istý track každých 240 minút. A tu nám máme číslo 0, koľko pesničiek má nechávať v Qboxe. Je tu nastavená 0, dobre, povieme si, sem treba nastaviť nejaké vyššie číslo, ale zatiaľ ho dávať nebudeme. My totiž musíme povedať, ako má on pesničky z toho zásobníka vyberať. Urobíme si to nasledovne, aby ste mali ešte jeden príklad. Stlačíme si pravú myš, dáme si nový a pridáme si napríklad ešte SK CZ, ďalšiu kategóriu skladieb. Všimnite si, dance je plná, SKCZ je prázdna, opäť šípka dolu, directory, nájdeme tu niekde SKCZ, aj s podadresármi, OK. Program vie pracovať
a už popri tom aj hrať bez toho, že by sa sekal, čo je jeho veľká výhoda. A máme už dve kategórie skladieb. Dance a SKCZ. Ešte chvíľu počkáme, pretože tých skladieb sú tam naozaj stovky. Odporúčam mať ten archív v poriadku, roztriedený, pekný. Keď chcete len tak počúvať doma alebo hrať niekde na diskotéke, tak je to jedno, je to len pre orientáciu vašu. Ale ak chcete so samom generovať veci na web, tak je to potom veľmi smiešne, keď vám tam namiesto pekných názvov skladieb hádže nejaké bludy a je to hlavne hanba pre vás, ktorí ste to internetové rádio urobili. Dobre, tu máme teda ďalší archív. No a teraz musíme ale Samovi povedať, ako má hrať. Ako má tie skladby do toho Qboxu vyberať. To bola vaša najväčšia otázka, ktorú ste chceli odo mňa, aby som vám povedal. Dobre, máme dve kategórie. Dá sa vyberať aj z iných. Tu v Contents napríklad sú jingle a takéto veci. My sa budeme zaoberať zatiaľ len pesničkami, teda tu, týmito vecami. Všimnite si, idete do config, otvoríte playlist rotation a tu máte playlist logic modules. Otvoríte, necháte tu clock wheel, category rotation a tak ďalej, stačí to len otvoriť. Buď keď máte vyššiu verziu, tak tu budete mať napísané toto, že hraj všetky tracky, všetku hudbu a tak ďalej. Ja to aj tak vždy mažem. To znamená, vymažeme to takto do prázdna a veľa z vás to bude mať aj takto prázdne. Teraz sa možno zľaknete, že ideme niečo programovať, bude to tak vyzerať, ale vôbec to nie je, že by ste to museli ručne písať. Toto je ako keby zoznam priorít alebo zoznam, ako má ten počítač skladby vyberať. Veľmi jednoducho to urobíme. Teda, ktorá bude prvá skladba? Prvá skladba bude, mohli by ste dávať z nejakého adresára a rôznych iných vecí. Nebudeme to riešiť. Tí, ktorí ma teraz pochopia, budú vedieť. Tí, ktorí nepochopia, radšej pekne sledujú. Dáme si vybrať kategóriu a vidíte? Tu je. Vyberieme skladbu Dance Remix, teda prvú skladbu túto. Veľmi dôležité tlačítko tu na Enforce Playlist Rotation Rules. Znamená, aby dodržoval tie veci, ktoré ste nastavili. Teda, že interpret pôjde každé 2 hodiny, aby sa nestalo, že vám pôjde Michael Jackson a za tým pôjde opäť Michael Jackson. Dodržuje veci. To znamená, veľmi jednoducho povedané, dodržuj rôzne také priority, aby tie formácie, tie isté pesničky nerotovali stále. Dodržuje ich ale nie len pri vytváraní playlistu, keď to robí on, ale dodržuje ich aj keď z webu si ľudia chcú hrať na želanie. Lebo nájdu sa takí adepti, že letí, poviem príklad, skupina Morandy, tak za sebou našvácajú 5-krát Morandy. Nie, nedovolí vám to. Nedovolí vám to počítač, keď je toto spravené. Nepoužíva sa to napríklad pri jingloch, pretože mám jinglov napríklad nejakých 10. A keď toto zapnem, odohrá mi 10 jinglov, čo je z veľmi krátky čas. A mám povedané teda, že opakuj interpreta až po 2 hodinách. To znamená, on by ten jingle nezahral. Teda pri jingloch, reklamných jingloch, pri reklamných blokoch vždy dávať toto preč. To znamená, keď si to systém vypýta aj 5 krát za sebou, bude to 5 krát zahrané. Toto nechám teda zapnuté len pri pesničkách. No a ako budeme hrať? Vyvážene. Poviem, tak osobne nemám veľmi dobré skúsenosti s týmto. Podľa priority ukážeme si, kde sa priorita nastavuje. Je tam také váhadlo. Niektoré pesničky, novinky budú mať prioritu veľa, niektoré pesničky majú prioritu menej podľa toho. Ja osobne dávam random. To znamená, vyberá náhodne tie skladby, ale toto mu pomáha, aby sa mu nestalo, že dá za sebou 2 rovnaké skladby alebo 2 rovnakých interpretov. Jediná vec, čo môže byť, že budete hrať napríklad Akon a za tým pôjde Akon s niekým, featuring, ja neviem, Madonna, tak žiaľ, toto neovplyvníte. Píšte ten featuring možno do názvu a tak ďalej. Je to na vás. Ale tam sa vám môže stať, že keď ten interpret bude hrať s niekým, tak on bude poznať len slovo Akon. A to druhé slovo Akon s niekým už poznať nebude. Ale to je niekedy, občas sa to stane, ale nie je to veľmi tragické. Dobre, vybrali sme teda. Aby nám vybralo skladbu z Dance Remix, dávalo pozor, koľko, kde, čo, kto to hral a vyberá ich náhodne. OK, pozrite, robí to automaticky. Povieme si ale niečo aj k tomuto. V kategória, netreba si to pamätať, ja osobne si to tiež nepamätám, len aby ste vedeli, čo znamená. Q bottom znamená, že nahodí túto skladbu, bude ich nahadzovať
zo spodu. To znamená, keby tu boli 3 skladby, tak táto, ktorá sa pridá zo spodu. Nepridá sa dopredu. Je to veľmi, veľmi dôležitá vec. A tu má potom random, to znamená, že si to bude vybrať náhodne a tu že má dodržovať pravidlá. 3 základné veci. Ideme ďalej. Za tým pôjde pesnička, môžeme dať Enter, kategória Československá, opäť dodržuj pravidlá, hraj náhodne. OK. A to stačí, pretože on zahrá tanečnú Československú. Tanečnú Československú. Aby ste to ale videli, tak môžeme urobiť, že dáme 2 tanečné za sebou. Tanečná. OK. Koľko je tu nejakých voľných riadkov, to vôbec nevadí. Tak pôjde to. Vidíte, teraz som to prehodil dolu. Nevadí, dá sa tu krásne kopírovať, vkladať, vôbec to nevadí. Tanečná Československá. A tento cyklus sa bude opakovať stále. A môžete dať napríklad tanečná, jingle a tak ďalej. Ukážeme si o malú chvíľu. Dajme tomu OK. A tu, ako som hovoril, táto 0, teraz si nastavím napríklad číslo 10. Opatrne s týmto číslom, ak budete hrať len na diskotéke, tak to nevadí, ale ak to budete dávať napríklad na internet a budete používať sám Broadcaster ako program, kde si ľudia môžu hrať na želanie, keď nahodíte sem desinu a tu bude v Qboxe 10 pesničiek a príde nejaký Jožko Mrkvička a pesničku si zaželá, tak bude musieť 10 pesničiek čakať, kým príde na rad. Preto opatrne s týmto číslom a s rozvahou. Ostatné nás nezaujíma, dáme OK. Všimnite si, čo sa stane a týmto som veľmi veľa ľuďom pomohol. Vetroplach, vieme, že je to československá pesnička a už bude vyberať opäť ďalšie. A už ide ďalšia. Tanečná, opäť by mala ísť Československá, presne. A opäť tanečná. Môžeme si to takto posunúť, aby ste to videli. Tanečná,